Poď herec, poď! Ale ak sa bojíš, nemusíš. To by není viac. Neviem, no. Poď! Ideš! Tak opatrne, no. Usmej sa na kameru! Potom daj kraula! Lebo to je hlboké. Tu sme boli aj minulé. Opa! Ideš! No moja, no. Ale ideš na spodom, Ideš, pláva. Ty ťa zase točí, do piči. Radko! Jasný? Opačne, Radko, doľava! A už si mokrý, že? Dívaj sa doľava, ty píčka. Nie, tam Čakaj, nejde, jo. dobre ide. Vieme, to pôjde. Zaduj mokrý. Čo je? A teraz Tak rovno plný domov. a šipkovú. Teraz si tam mohol preplávať. Máš mokré vajcia? To je hlboká. Ale pekne. Tam je ešte hlbšie ďalej. Aj tam sme boli. Zoberiem zbíjačku, ty kokot a troška prehlbiť, nech to